Naša organizácia sa volá Návrat. Sme nezisková organizácia, občianske združenie. Naše sídlo tu v Banskej Bystrici funguje od roku 1999. Našou cieľovou skupinou sú ľudia, ktorí sa nejakým spôsobom zaujímajú o náhradné rodičovstvo, ktorí sa možno niekedy aj stanú náhradnými rodičmi, buď adoptívnymi alebo pestúnskymi. Podporujeme aj profesionálne rodiny a pracujeme aj s rodinami, ktoré sú ohrozené najmä odňatím detí z rodinného prostredia. Tá naša činnosť smeruje k tomu, aby teda sme podporovali vytváranie tolerantnejšej spoločnosti voči tomu, aby deti neostávali opustené. Dieťa potrebuje konkrétneho rodiča, dieťa potrebuje vzťah a my chceme tým deťom nájsť ľudí, ktorí s nimi vytvária trvalé a hlboké vzťahy. Dobrovoľníci sú súčasťou našej organizácie, sú významným nástrojom, ktorý nám nejakým spôsobom pomáhajú v činnosti zabezpečovať víkendové pobyty, kluby, individuálne pomáhať v rodinách, napríklad pri doučovaní alebo sprevádzaní detí na nejaké aktivity. Dobrovoľníci nás obohacujú, dobrovoľníci prinášajú nápady, dobrovoľníci sú naozaj neoddeliteľnou súčasťou a teda sme radi, že sa nájdú ľudia, ktorí chcú bez nároku na odmenu pomáhať. Tak hlavne na starosti máme teraz deti a vymýšľať nejak tak program, pripravovať priestory pre nich a nejak sa tak starať o tieto priestory viac menej a v súčasnosti nám beží aj projekt Banda, ktorý je pre našich takých tínedžerov a v podstate okrem klasických klubov sa s nimi stretávame ešte raz do mesiaca a pre nich sme mali pripravené vlastne nejaký program, rôzne aktivity a boli tam spojené ešte aj s nejakou diskusiou a potom aj spätnou väzbou od nich, ako sa im páči a čo sa im nepáči a čo by chceli ďalej pokračovať. Ako dobrovoľníčka som začínala na vysokej škole. Vlastne u nás mali vtedy prezentáciu v škole Centrum dobrovoľníctva ohľadom programov Prisahal mňa. A cez nich som začínala ako dobrovoľníčka vôbec a neskôr ma posunuli v podstate k návratu. No a potom som vlastne ostala dobrovoľníčkou v návrate a tu už sme začali fungovať samostatne dobrovoľníci nezávislo od lektora. Hlavne na klubovej činnosti, to bola taká hlavná aktivita návratu v tom období a neskôr sme si vytvorili už ako skupina ďalšiu aktivitu naviac, že sme sa začali samostatne venovať deťom, ktoré dospievajú. Sme vytvorili teda samostatnú skupinu. Amatérska, stolná. Áno, diváci pomaly zaspávajú, lebo gól nevideli zase tak nikdy. Tak decka nám väčšinou hovoria aj píšu, že dneska bolo super. Kedy pýtajú sa na to, kedy prídu na budúce, čo sa bude na budúce diať. Tak myslím, že oni z toho tiež majú dobrý pocit aj my, takže to je taká možno spätná väzba a možno aj to, že si s nimi tak udržujeme nejaké takéto dobré vzťahy, tak aj to by som tak ako dobrú tú spätnú väzbu od nich nazvala. Určite mi dobrovoľníctvo pomohlo. Jednak v tom, že som dobrovoľníčka, robím v oblasti, ktorú som vlastne vyštudovala, tak mi to dalo možno nejaké také možno ďalšie možnosti a jednak aj hranice v tom, že som si tak nejak sama vedela identifikovať alebo definovať, že toto je to, čomu by som sa chcela venovať. Určite som sa dostala k veciam, ktoré by som inak nezažila a spoznala som aj veľa ľudí, či to boli dobrovoľníci alebo ľudia v tejto organizácii robia, či to už boli nejakí sociálni pedagógovia, psychológovia alebo iní ľudia, ktorí robia vlastne s deťmi a rodinami. Čo ma zase motivovalo možno k tomu, alebo inšpirovalo, že byť niekedy niekým tak dobrým, ako sú tí ľudia, ktorí s nimi robia.